Ahojte, chceli by sme vám bližšie ukázať novú maskačovú farbu MC Gamo od výrobcu Texar. Ide bundu Conger s membránom Stortex, ktorá je naozaj veľmi dobrá, veľmi výborné parametre má. Pokiaľ ide o bundu, tak je z harčelu mohutného nepromkavého materiálu, podlepené švy, čiže vetruodolná membrána samozrejme. Bunda veľmi dobre sedí veľkostne, ukazovali sme ich už na mnohých videách, či už olivovej, čiernej, ktoré sme mali doteraz, alebo Pale Woodland. No a toto, ako hovorím, je úplná novinka. Táto farba. Vyzerá veľmi dobre, tu sa môžete pozrieť aj na stole. Ja som M-ko a postava, M-ko mi sedí naozaj dokonale. Na stole vidíte bundu, do ktorej sme už aj zapli flisovú mikinu Husky, tiež od Texaru. Ono ide o to, aby ste mali len zip z podobnej veľkosti a tá bunda Conger má z vnútornej strany možnosť pripojiť ďalšiu mikinu. Čiže takýmto spôsobom sme sa na toto video pokúsili vám to nejak demonstrovať. Čiže ešte raz, podlepené švy, vodeodolné, vetruodolné zipsy, membrána, prvý, pevný, harčelový materiál, vodeodolný, čiže Conger MC Gamo, nech sa páči.